Si grécko-rímsky zápas, to je, myslím, aj bol olympijský šport. A my by sme mohli dodať, povedzme, šarišsko-zemplínsky zápas. No, ale voľný ako štýl. Ale ty si napísal, Milan, takú sa to zhudobnilo, že vrch oštiepkom. Áno, áno. Od kopcom, ano. Milan, tu, Julo to tuším spieval. Ako to je, nepamätáš si? No, oštiepkom. Ja viem, ale presne kópio, ten verš. Aj kópiou. No. Hrozné to je, podľa mňa. Ale zase mňa máme šancu dostať sa na olympiádu. Buď ako tie akvabely, hej, neviem, či mám na to plavky, alebo na to počítačové. No, tak to ale je super, zase máte to tým pádom skončil. No, tak pôjde 25 kilometrov. Jedine, že by začal sa prekvalifikovať. No, mohol by sa to zúčastniť aj akvabela Bugár. My sme raz vymysleli, mali sme s Jerom Filipom takú, my sme chceli urobiť, lebo najprv sme chceli v zimnej olympiáde ten skerling, čak sa to volá, vieš, tie žehličky po lade, čo tam zametáš pred tým. Ale nikto nechcel zametať, každý z nás chcel hádzať iba, vieš, tak to sme zavrhli a potom, že sme chceli štvorbob urobiť, prvý slovenský štvorbob na zimnú olympiádu. Len tam zase nikto nechcel tlačiť, vieš, lebo tam musí rozsláčať a každý chcel karovať. No. Ale mali sme vymyslené, že ako jediný budeme mať v tom štvorbobe či jednu skrinku a posledná veta, ktorá na nej bude doľava, nie doprava, ty hovedo. Že to by našli potom. Janko, ty si zo stredného Slovenska, ano, tak mi môžeš potvrdiť, že to je slovenského pôvodu, ano. Len kedy si sa to volal bôb. Štvorbôb. A dvojbôb. No, a to aj varili vraj, že bôb. No.